sa netýkala, že Indie, aj keď v Egypte, v Káhire, tam trúbia všetci, nie len trúbia, ale dokonca oni, keď idú v noci, oni nesvietia. A vážne, večer nesvietia, potom sme išli na pyramídy, na autobusy nesvietia vôbec. Až keď sa stretnú, tak zapáli svetla. Ale vieš, ja som prečo? Sa, no neviem. No. Diaľkové. No povedz diaľkové. Ty. No lebo ja som sa opýtal šoféra, že ty ho vidíš, že nie, ale čak on ma uvidí, tak zapne svetla potom aj ja. Takže tak logika egyptská. Ale tam sa mi stala čarovná vec, lebo na hoteli, vieš, tí čašníci, čo sú, čo bývajú, tak vždy tak chceli sa nám akože... Ahoj, my friend, ako sa máš, my friend, chutilo ti, my friend, aj viem, počkaj, keď si takýto frajer, tak aj to my friend mi povedz po slovensky. A on že, ako sa povie kamarát po slovensky, teda my friend, a ja som mu povedal, že hovedo. Tak my sme celý náš turnus mal celý týždeň, ahoj hovedo, ako sa máš, chutilo ti hovedo. To bolo fajn, len o týždeň tam prišiel nový turnus slovenských turistov. Viete, 4 hodiny v lietadle, 2 hodiny v autobuse, beží k baru, prvý smenný, jedno pivo, vám bír, tam ten tvoj, dobre, dobre, ty hovedo.